tu sa to stalo. Toto sú pozostatky krvi Ľudovita Štúra. Na tomto mieste bol smrteľne zranený a pred 3 dňami umrel. Aký teda bol v skutočnosti Ľudovít Štúr? Zdá sa, ako by bol všetkým. Spisovateľ, politik, profesor, redaktor, vodca národa, ideál slovenskej mládeže. Mohol sa mu vôbec niekto rovnať? Je možné, že by takýto muž nemal nepriateľov? Je možné, že zomrel nešťastnou náhodou? Aký vlastne bol? S čím všetkým musel v živote bojovať? Čo všetko musel obetovať? Komu ublížil a kto ublížil jemu? To vieme iba my, ktorí sme nakoniec pochopili celý jeho zložitý život. Veľkolepejší pohreb Modrá ešte asi nezažila. Sú tu všetci. A všetci sú podozriví. Každý mal s Ľudovitom spory, nezhody, nevybavené účty. Alebo len zášť, ťažké srdce, zlú krv, ranu z mladosti. Každý z prítomných mal motív zniesť ho zo sveta. Tak napríklad Jozef Miloslav Hurban. Alebo Jan Kalinčiak. 3 dni a 3 noci som na ceste do Modry. Pod smutkom z jeho odchodu vo mne vrie neodbytná otázka, komu mohol Ľudovít svojim životom a prácou prekážať najviac. Napriek únave som odhodlaný za každú cenu zistiť, kto stojí za jeho smrťou. Dnes v noci tu nikto nebude pokojne spať, kým sa nedozviem pravdu o Štúrovi. Leží vedľa svojho milovaného brata. Karol Štúr. Nemal ešte ani 40 rokov, keď umrel a zanechal po sebe 7 sirôt. Ľudovít sa okamžite presťahoval do Modry, aby sa o bratové deti postaral. Poznal som ich. Oboch. Ešte z Uhrovca. Narodil som sa v ten istý deň ako Ľudovít. 28. oktobra 1815 v Zaj Uhrovci. Bolo to malé, no prosperujúce mestečko patriace šľachtickému rodu Zajovcov so sklárňami a továrňou na rúčky do dážnikov. Starý grof Imerik Zaj s manželkou boli veľmi spoločenskí a v Uhrovci ich mali radi. Ľudovitov otec Samuel ma učil. Bol to prísny, no spravodlivý a dobrý učiteľ. A v lete? V lete sme sa túlali po okolitých kopcoch. Spolu s Jankom Kišom a Samkom Melfelberom sme boli nerozlučná družina. Často sme chodívali do Štúrovského domu, poznal som celú rodinu. Otec Samuel, matka Anna, najstarší Karol, Ľudovít, potom Samko, Karolína a najmladší Janko. Urodzený pán zmeškal pohreb? To vám bola riadna paráda. Tak ho nemal ani tuto nebohý pán Karol Štúr. Pritom si to možno viac zaslúžil ako tento burič. Tak ver, bol to pán Slav, tajnostkár, podozrivá osoba. Človek by neveril, že boli s Karolom jedna krv, veď to bol hotový svetec. No, čo ten pre Modru vykonal, však založil knižnicu, kasíno, bol rektor, farár. No len ten. Odľud, kriminálnik. Žandári ho kontrolovali každú chvíľu. Nikto ho tu nemal, obzvlášť rád, až na tých pár jeho. Modrá je nemecké mesto. Prečo ste ho neudali? My by sme ho neudali. Nám to bolo jedno. My sme proti nemu nič nemali. A o mŕtvom len dobrom, že? Však on v podstate nikomu nič nerobil. No je tam toho, že chodil po nociach do knižnice a stále volá, čo písal. Písaním ešte nikto nikdy nikomu neublížil. Však
Nemáte ešte jednu, prosím. Ale už budete musieť ísť. Inak vás tu zamkneme. Ďakujem. Na vašom mieste by som nerád zostával v noci na cintoríne. Ožívajú duchovia tých, čo zomreli násilnou smrťou. Alebo hentam, samovrahovia, čo sú pochovaní pri múre. Keď nájdu živú dušu, tak ju zahlušia. V mieste môjho zoznamu podozrivých bol prirodzene gróf Karol Zay, najväčší uhorský maďarizátor. Zo začiatku mladého Ľudovíta podporoval. No keď sa stal v roku 1840 generálnym inšpektorom všetkých evanjelikov v celom Uhorsku, rozhodol sa zjednotiť ich spoločným jazykom, maďarčinou. V tom istom roku však Ľudovít Štúr ukončil svoje vysokoškolské štúdia v nemeckom Halle a vrátil sa s jasnou predstavou o tom, čo má vykonať. Inšpirovaný myšlienkami, ktoré v Halle nasával, hlavne filozofiou Hegela, rozhodol sa začať boj za národ. Boj, na konci ktorého mala byť spisovná slovenčina. O tom však Zay nerád počul a snažil sa Ľudovíta zlomiť na svoju stranu. Vôbec by som ťa nespoznal. Dlho sme sa nevideli. Vyše 20 rokov. Karolina, Janko, vás som naposledy videl ešte ako malé deti. Mrzí ma, že sa stretávame pri takejto smutnej príležitosti. Vážime si, že ste prišli. Prišiel som. Z viacerých dôvodov. Predovšetkým uctiť si pamiatku vášho veľkého brata, ale jeho smrť bola taká nečakaná. Dobre vieš, aké mal Ľudovít vzťahy so Zayom. Je to vplyvný muž, Ľudovítová nemezis. Chcete povedať, že... Že iste existuje množstvo ľudí, ktorí Ľudovítovú smrť privítali. Gróf Zay je v tom nevinne. Došlo medzi nimi k zmiereniu. Vzájomne sa rešpektovali, hoci mali každý odlišné názory. Pred rokom pozval Zay mňa s Jankom na bal do Uhrovca. Keď sa to Lajko dozvedel, poslal po nás Zayovi list. Zakopali vojnovú sekeru. Zay je zbožný človek. Áno, bol medzi nimi spor, ale ten už dávno utichol v minulosti. Revolúcia nedopadla ani pre jednu zo strán dobre. Katom Ľudovítových ideálov nebol Zay. Ale sklamanie z márneho a ťažkého boja. Pochopil, že za rok národ nestvoríš. Odpustite, že som vám zrušil vo vašom smutku. Ľudovít zomrel pre svoju vlast. To ona je jeho brahyňou i smutiacou vdovou. S Bohom. Samko Hronský. No. Užil posledné roky. Ako vidíte, tak veľmi skromne. Kde sú všetky jeho knihy?
Jan Kalinčiak ich aj so všetkými jeho písomnosťami narýchlo presťahoval do Lícea. Bál sa asi, že by padli do zlých rúk. Jeho puška. Taká starožitnosť. Dobrá snáď už len na poľovačku. Hádam, preto ju pri skladaní zbraní po revolúcii nemuselo dovzdať žandárom. Chcem ju vziať so sebou a dať ju zlatníka vyriť deň a rok nešťastia. Smiem, prosím. Vidím v duchu Ľudovita. Na bielom koni s pištoľami na boku ozbrojeného opásanou šabľou. A ja som bojoval v jeho revolúcii v 48. Už je to 7 rokov. Spomínam si na veľkú bitku pri Budatíne. Z jednej strany garda a z druhej strany my, slovenskí dobrovoľníci. Napokon sme zatlačili maďarské vojsko až za Váh. Bolo to veľké víťazstvo, ale... Veď viete, ako sa to všetko skončilo. Es mögen mir die Herrschaften vergeben. Da habe ich aus dem Zimmer von Herrn Ludovit Stimme gehört und befürchtet, ob diese nicht aus den Gendarmen oder gar dieben Auge hören. Ich bin der Bruder von Stuhl und dieser Herr hier ist sein alter Freund. Grüß Gott. Mein Name ist Konstantin. Konstantin. Ich wohne im Zimmer nebenan. Der hochgeachtete Herr Ludovit hat Nachhilfestunde in Deutsch gegeben. Er ist der beste Lehrer gewesen, den ich je hatte. Sind Sie mit ihm an dem Schicksalstag gewesen? Er hat um mich auch anders gesorgt. Hat mir neue Stiefel gekauft. Hat mein Mantel reparieren lassen. Wir haben viel über Literatur gesprochen. Meine Zuneigung zu ihm ist voll Acht und Liebe gewesen. Wo ist es ihm, als er postralil? Waren Sie anwesend, als er sich beschossen hat? Als er in der Früh von zu Hause gegangen ist, habe ich noch tief geschlafen. Danach davor habe ich etwas Wein getrunken. Verziehen Sie mir, Lehrer. Máte kde prespať? Mohol by som vás odviesť do Emresovského domu naproti cez námestie. Švagrina vás iste rada prichýli. Nie, ďakujem. Netreba. Gehen Sie schlafen, junger Mann. Moja teória o grófovi Zajovi nevyšla. Do úvahy prichádzali katolíci. 250 rokov si katolíci a evanjelici navzájom vypaľovali fary. Práve Štúrovci boli tí, ktorí začali s katolíkmi spolupracovať. V týchto časoch ide všetkým o národnú vec, ale predsa len. Vymizne hlboko zakorenená nevraživosť tak rýchlo?
Bezpodmienečne som vyhľadal Hurbana, ktorý by mi celú vec objasnil najlepšie. Zastihol som ho na evanjelickej fare u farára Daniela Minicha, bývalého ľudovitovho študenta. Tak vy ste ľudovitov známy? Nikdy vás nespomínal. Odo mňa chcete čo? Som unavený, chorý. Dnes som pochoval svojho najlepšieho priateľa. Chcem sa o ňom len trochu porozprávať. Nebude vás to stať veľa času. Dobre, teda pýtajte sa, čo vás zaujíma, ale k veci nemám práve nálady na konverzácie. Čo tu robili katolíci? Myslím na pohrebe. Práve idem za nimi. Vyzerá to tak, že sa predsa len s katolíkmi dohodneme. Takže im nevadila Štúrovčina. Ale Štúr. Ja neviem. Jednoducho ustúpili. Asi si potrpia na symbolickosť a pátos, alebo čo? Nad hrobom Ľudevíta sa zrazu rozhodli, že príjmu jeho slovenčinu, že súhlasia so Štúrovčinou. Takže až v hrobe sa stal víťazom. Vždy je napokon tak, ako chcú katolíci. A ja som rád. Aspoň Ľudovítov a náš boj, náš zápas a všetko, čo sme vykonali, nebolo zbytočné. Ako jeho smrť? Od štúdií v Rábe som ho takmer nevidel. Aký bol na liceu? Mal nejakých odporcov? Nepriateľov? Tak človek jeho ideálov, jeho presvedčení, zápalu, tvrdohlavosti a veľkosti sa bez nepriateľov, neprajníkov a odporcov nezaobíde. Dôležité ale je, koľko a akých mal priateľov. Vedel si ľudí získať. Vedel nás uchvátiť. Mňa samého získal pre národ v 35. Študenti ho milovali. V 36. zorganizoval výlet na Devín, na ruiny našich predkov. Mohol ísť iba úzky okruh zasvetených. Vybral 16 mladíkov, väčšinou spomedzi tretiakov. Deň výletu pripadol na 24. apríla na svätého Jura. Aby nikomu nebolo nič podozrivé, rozdelili sme sa po trojiciach a tak sme vyšli z mesta. Stretli sme sa až v hostinci pod Devínom. Odtiaľ sme potom stúpali hore. On na čele. Spievali sme, recitovali Kolárovú slávy céru. Veď ste ho poznali. Stále buď spieval, alebo recitoval. To bol celý on. Aj zde leží zem ta, pred okami im slzy ronícím, niekdy kolébka, nyní národu mého rakev. A ja som myslel, že to bol len taký mladický výstrelok. Výstrelok? Hore na Devíne sme si každý dali na jeho výzvu slovanské mená. Ako pamiatku a upomienku na to, že sme sa zaviazali, upísali do služby za národ. No a mne dal Miloslav. Čo na to poviete? Mne sa to páči. Má to v sebe niečo znešané. Čo ja viem. Aj Hoďa má rovnaké. Miloslav. Každopádne, kde sme to? Po skončení celého rituálu, ktorý spočíval z rôznych rečí, recitácií a spievania, veď si viete o tom urobiť obraz, sme zišli dole do hostinca. O takom výlete človeku vyhľadne. No na naše prekvapenie nás tam čakali bohato prestreté stoly, čašníci s polievkou. My mladší chudobní študenti sme sa stiahli na záhradu, na takú parádu sme nemali financie. No Ľudovít nás vyzval, nech sa nezdráhame. Samozrejme, že sme sa nenechali dvakrát prosiť. Problém nastal, keď sme zistili, že pri stole nemáme dosť zlatých, aby sme zaplatili útratu. Tajne sme vyslali dvoch spomedzi nás, aby sa rýchlo otočili pre Štúrovú pokladničku. My ostatní sme sa, aby krčmárovi nebolo nič podozrivé, ďalej hostili. Tak sme len ľudia. Aj Ľudovít bol len človek. V prvom rade ruku na srdce bol to mizerný básnik.
Rečník, skvostný. Pedagóg, znamenitý. Filozof, výborný. Jazykovedec, veľkolepý. Vizionár, geniálny. No básnik, podpriemerný. Ale to nie je všetko. Študoval históriu, filológiu, novšie reči európske, estetiku, Hegela, Homera a tak ďalej. Ale pera si ukrojiť nevedel. Nosil sa vždy elegantne, ale ručník na hrdle si uviazať nevedel. Pera mu robili iný, ručník mu vždy jeden z najlepších priateľov uväzoval. Kalinčiak býval dlhé časy takým jeho ceremonialistom. Do kaviárne, na bál, nikdy nešiel. Cez mieru veselého ho nikdy nebolo vídať, ba keď sa spoločnosť rozohriala a veselosť vystupňovala, zanútil sám Nitra milá Nitra a potom sa rozrečnilo v historických rozpomienkach a veselé tváre pokryla zádumčivosť. Zamyslení pobrali sa šuhajci domov. A tá jeho brada. No povedzte, už ste niekedy predtým na niekom takú videli? Veď to chcelo talent a trpezlivosť vypestovať čosi také. Mnohí jeho obdivovatelia z radou študentov v snahe napodobniť ho sa o to pokúšali, ale nikto neúspel. A ja som sa ho chcel spýtať, ako to robí, či nejaký špeciálny prípravok používa. Ale nikdy na to nebola vhodná príležitosť. Nuž, tajomstvo svojej brady si vzal Ľudevíc so sebou do hrobu. Ako vám chutili sušenky? Je to diamant medzi sušenkami. Ďakujem. Mám v tom už cvik. Aj kávu som varieval. Ľudovíde ju mňa toľko popil. On miloval kávu. Čo sa on jej popil... Káva a tabak. To bolo jeho. Týmto spôsobom zaháňal únavu, keď chcel po nociach písať. Keby ste niečo potrebovali, páni, budem vedľa. To už je času. Katolíci čakajú. Zdržali ste ma viac, ako som predpokladal. Pochopiteľne, že mal nepriateľov. Maďari mu chceli zatrhnúť prednášanie na škole. Ale sa im to podarilo. V 43. mu konvent zakázal činnosť. Na protest tedy odišlo z Bratislavského lícea 22 študentov, 18 z nich do Levoček. Janko Matuška pri tej príležitosti napísal báseň pre Šporčané Levočanom, ktorú pri odchode všetci spievali. Ako sa to spieva? A vy to nepoznáte? Nepoznám. A poznáte pieseň Kopala studienku Kopala? Kopala studienku pozerala do nej. A aká je hlboká, taká je široká, skočila by do nej. No len tam treba dať iné slova. No. Štúrovi nebolo možné vzdorovať. Sama spupná mládež liceálna, s ktorou riadni profesori mávali ťažkosti, ho rada a dobrovoľne poslúchala. Maďari si len mumlali medzi sebou, kár hodne Maďar. Okolo triedy, ktorej Štúr vykladal, mohol človek kedykoľvek ísť. Žiadného iného hláska nepočul, iba zvonovitý hlas Ľudovítov. To mocne pôsobilo na celé študentstvo. Mal mnoho nepriateľov. Žialili na ňo. Aj vy? Ja nie. Ja som ho obdivoval. Úprimne. Tak aký teda bol? Chcete počuť skutočnú pravdu? Nenahraditeľný. Takže katolíci a evanjelici sa na Štúrovom pohrebe dohodli na uznaní a spoločnom používaní Štúrovej slovenčiny. Slovenský národ má teda svoj jazyk.
Štúrov. Ako sa to stalo? Osvietenstvo prinieslo do Európy ideály rozumu a vedy. Čo to znamenalo? Cirkevná latinčina sa začala nahrádzať národným jazykom. Keďže však ľud v každom regióne rozpráva inak, musel sa určiť spisovný jazyk. U nás sa o prvenstvo v presadení prvej slovenčiny viedol spor. Bernolák nakoniec jazyk uzákonil na základe kultúrnej západoslovenčiny. Bernolákovčina sa ujala, prijal ju však len úzky okruh katolíckych vzdelancov. Prišiel romantizmus, obdobie štúrovcov. Romantici hľadali hodnoty v samotnom ľude a preto si Štúr za základ spisovného jazyka zvolil stredoslovenské nárečie. Jazyk, ktorému rozumie väčšina. Katolíci sa však proti jeho verzii rázne postavili. Ani medzi evanjelikmi nenašiel Štúr pochopenie. Najviac proti bol Ján Kolár, ktorého Štúr tak uznával a ktorého slávi dcéra v ňom prebudila národné cítenie. Slováci sú iba chatrná zberba, ktorá nie je hodná, aby sa pre ňu písalo. A slovenská reč je bačovčina a krčmárčina. Kolár umrel v 52. Ale čo ak bolo takých ostrých odporcov viac? Je len jedna osoba, za ktorou som mohol zájsť. Michal Miloslav Hodža. Nevidel som vás na pohrebe. Ani ja vás. Moje meno je Hronsky. Viem, kto ste. Hovoril som s Menichom. Pán farhár, prepáčte, že vás ruším pri modlitbe. Rád by som sa spýtal, ako to bolo so slovenčinou. Predovšetkým, koho si tým Štúr pohneval, znepriatelil. Sotva 4 hodiny je pod zemou. Vy ma s takouto vecou obťažujete. Pátram popravde. Popravde. Štúr je mŕtvý. Taká je pravda. Mali ste s ním spory? Ja? Neustále. Aj pri slovenčine? Vy si nedáte pokoj. V 43. sme sa zišli. Štúr, Hurban a ja. U Hurbana na jeho novom pôsobisku. Na fare v Hlbokom. Boli sme mladí. Štúr nemal ešte ani 28, Hurban 26 a ja som bol najstarší. Už mi šlo na 32. Bolo to v júli. Príšerné horúčavy. A tých múch. Pili sme čerstvé kravské mlieko, ktoré Hurban sám dojil. Celé dni sme vášnivo diskutovali a napokon sme sa vybrali navštíviť Jána Holého na dobrú vodu. Nemali sme vtedy ešte nič. Prišli sme za ním s holými rukami. Iba hlavy a duše plné ideálov. Všetko sme mu vysvetlili a on nám dal požehnanie. Ja som so všetkým, čo sa gramatiky týka, nesúhlasil. Ľudovi to chcel mať po svojom. Nezhodli sme sa. Mal som iné názory. On sa o pravidlá pravopisu veľmi nestaral. Píš, ako počuješ. To nie je pravidlo, to je nedôslednosť. Bolo veľa sporov. Napríklad o koncovku slovies mužského rodu v minulom čase. Majú sa končiť na L, mohol, alebo na U, mohou. Utvorili sa dva tábory, uisti a elisti. A Štúr so svojím ľahostajným prístupom navrhol, aby sa používali oba. Že čas ukáže, ktorý je ten správny. Hurban s Kalinčiakom boli, tuším, uisti. Ja som bol elista.
A vy, čo si myslíte? A Y uznávate? Kedy ako? Prvá písomnosť v slovenskom jazyku bol Hurbanov almanách Nitra 2. V 45. začali vychádzať Slovenské národné noviny s literárnou prílohou Orol Tatranský. Prvé noviny v spisovnom jazyku, aj s domácou literatúrou. Veľmi dôležitá vec. Potom v 46. v Tatríne vyšla Náuka reči slovenskej a napokon, na môj podnet, v 51. Nové pravidlá a v 52. krátka mluvnica slovenská Martina Hatavu. Tak vidíte, tú slovenčinu som za ňa musel ja dotiahnuť. Na počiatku bolo slovo. Štúrova slovenčina bol akt politický. Štúr bol prvým slovenským politikom. A politici majú nepriateľov, rovnako ako prívržencov. To ste chceli počuť? Poznáte tento citát z Jána? Zrno pšeničné padná v zemi, neumreli, onoť sa mu zústane, a pak liť umre, mnohý užitek prinese. Je to Kristovo podobenstvo. Ľudia často nevedia, ako si ho majú vysvetliť. Hovorí o tom, že ak chcete dosiahnuť veľký úspech, musíte priniesť veľkú obeť. Aj za cenu, že ten úspech nevidíte. Pretože myšlienka je trvácnejšia ako človek. Nechajte si ho. Ja ich mám veľa. Používam ich ako záložky do všetkých kníh. A teraz, ak dovolíte, by som rád dokončil svoje modlitby. Prečo len povedzte mi, kým odejdem, aký bol v skutočnosti, úprimne. Naozaj. Myslíte Štúr? Vo svojej podstate? Áno. Osamelý. Rozhovor s Hodžom mi mnohé objasnil. Štúrova osobnosť bola ešte komplikovanejšia, než som si doteraz myslel. Pozornosť som upriamil na Štúrovú redakciu. Tušil som, že o nej bude najviac vedieť Kalinčiak. Zároveň som si chcel prezrieť Štúrove písomnosti. A tak som navštívil Modranské líceum, kde je Kalinčiak rektorom. Miesto, na ktorého Karolovi Štúrovi odporúčil Ľudovít. Posviete mi. Ľudovít sem chodieval často. Neraz u mňa hľadal útočisko. Hovorieval, Janko môj, duša moja je smutná až k smrti. Zhovárali sme sa, až kým z jeho duše nezišla tma. V posledných rokoch som bol jeho najbližším spolupracovníkom. Ja som aj celý pohreb zorganizoval. Ozaj to nemohlo počkať do zajtra. Spolu sme prešli národné spievanky slovenské, písané cyrilikou, lebo v zime mal už slabé oči. Ja som preložil do češtiny jeho dielo o národných piesňach a povestiach plemien slovanských.
Často sme sa kvôli tomu pohárkali. Viete, Ľudevít vnímal ľudí nie takých, akí sú, ale akí by mali byť. Z toho istotne pochopíte, že málo kto dosiahol jeho veľkolepý ideál. Iba jemu sa to akosi darilo. Bol hotový asket, a to teraz nemám na mysli len to jeho bezženstvo, ktoré nikto okrem neho tak urputne nedodržiaval. Všetci. Jeho najbližší sa za jeho chrbtom tajne oženili. Vedí Urban aj Hodža. No, nemyslím len to. Stravoval sa ako mních. Ráno iba pohár mlieka, potom nejaký ľahký obed a na večeru ovocie a žemľa. Menej troviť a viac tvoriť, to bolo jeho motto. A kedy mohol, bol v prírode. Výlety, prechádzky, rozímanie v lese. Zaujíma ma aj novinárska činnosť. Redakcia. Čo sa dialo tam? Ďakujem. Redakcia bola priamo v jeho byte. Redaktori tam s ním aj bývali. O chodbytu sa starala Ľudevítova sestra Karolína. V redakcii bol šialenstvo. Noviny boli nielen prostriedok na šírenie jazyka, ale aj politický nástroj. Štúr bol nútený opustiť Bratislavu, keď mu študenti prezradili, že začuli rozhovor, podľa ktorého vraj Košút na otázku, čo urobíme so Slovákmi, odvetil. Treba zatknúť Hodžu, Hurbana a Štúra a bude po Slovákoch. Ľudevít ušiel do Viedne a neskôr do Liptovského Mikuláša. Po vyhlásení žiadosti slovenského národa bol vydaný zatýkač na Štúra, Hurbana a Hodžu a na každého vypísaná odmena 50 zlatých. Mnohí verní spolupracovníci ušli. Redakcia sa rozpadla a noviny po 3 rokoch existencie zanikli vo víre revolúcie. Prezrate mi. Aký bol skutočne? Nekompromisný. Vďaka tejto vlastnosti sa dokázal dostať do rozkolu s najbližšími. S Hodžom. So mnou dokonca 2-krát. S Franciscim o vodcovstvo a vedenie redakcie. A keď si Hurban išiel brať Aničku Jurkovičovú, tak sa dokonca povadil aj s ním. Neschvaľoval, aby sa Štúrovci zaoberali ženami. Niekedy bolo ťažké s ním ísť. Mám pocit, že ak by bol prítomný pri tej novozákonnej historke s cudzoložnicou, kedy Ježiš vyzýva zástup, nechodí kameň ten, kto je bez viny, tak... tak Ľudevít by nehodil len preto, že mu to dobrá výchova nedovoľovala. Ste ubytovaní v hostinci? Pán Hronský, alebo máte nocľah na fare? Musíte si zľahnuť, veď o chvíľu bude svítať. Pán Hronský. Zistím pravdu o Štúrovi, nepôjdem spať. Pán Kalinčiak, prezerajte mi všetko, čo viete o ženách v Štúrovom živote. Prvou ženou v jeho živote bola jeho matka. Tá do neho vštepila prvú iskru záujmu o slovenské dejiny a ľudovú slovesnosť. Stále mu spievala, rozprávala báje, povesti a rozprávky. Po smrti svojho manžela odišla z Uhrovca a dožila pri svojej rodine v Trenčíne, doopatrovaná dcérou Karolínou. Karolína.
Štúrova sestra, druhá žena v jeho živote. Starala sa o neho a jeho byt v Bratislave, kde sídlila redakcia. Tam sa osudovo zaľúbila do Petra Kellnera Hostinského. No revolúcia túto lásku prekazila. Pre klebety ľudí sa Karolína, ako slobodné dievča, ktoré opatrovalo mužov v spoločnej domácnosti, doteraz nevydala. Žije s bratom Jankom v Bánovciach nad Bebravou. Štúr jej odkázal všetko svoje dedičstvo. Treťou, najvážnejšou a jedinou láskou Ľudovíta Štúra bola Marinka, teda Marie Pospíšilová. Rozhľadená, vzdelaná, talentovaná mladá vlastenka. Rada hrala na klavíri a recitovala básne. V roku 1840 sa Štúr zastavil u Pospíšilovcov v Hradci Králové. Pri nešťastnom páde zo schodov si poranil ruku. Marie sa o neho starala a prepukol medzi nimi hlboký cit. Rodina Pospíšilovcov dala vyhotoviť ako dar pre Štúra krásny Márin portrét, ku ktorému mal byť po svadbe domaľovaný aj ženich. Ku svadbe však nikdy nedošlo. Štúr vyrval lásku zo svojho srdca a definitívne v ňom zvíťazila služba národu. Básňou Rožehnání sa zriekol Marinkinej lásky. Veľmi nežné city prechovával aj k ďalšej Češke, národovkyni Bohuslave Rajskej, vlastným menom Antonie Rajsová. Svoju návštevu Bratislavy v roku 1841 podrobne opísala vo svojom denníku. Štúra označuje za najkrajšieho muža Uhorska. Poslednou ženou v jeho živote bola vdova po jeho bratovi Karolovi, Rozina Emresová. Chodil sa k Emresovcom stravovať, pomáhal sa starať o jej 7 detí a v jej dome napokon prežil v bolestiach posledné dni. Ale jeho jedinou skutočnou nevestou bolo Slovensko. V týchto citoch, v tom nadšení mi zlatá postava. Duch sa to len byť pozdával, a ten v ríšu duchov plával, kde jeho oslava. Štúr írta nekem, rólam, ismeri. Slačno Ostrolúcka. Ľudovít túlságosan büszke ember volt, tudja? Apám a forradalom után talált neki egy hivatali állást, de visszautasította. Lehet, hogy még ma is élne, ha nem vonult volna el modorba, ebbe a szomorú városba. Apám elintézte, hogy Ludovít képviselje Zólyom városát a Magyarország gyűlésben. Szabadságot akarunk. Ez a célunk és szent vágyunk. Emlékszik erre a beszédére? Milyen hősies és férfias szavak, mint a régmúlt meséi. Lehet, hogy apám szerette volna, de sohasem voltam szerelmes Ludovítba. Ő se belém. Tudja, sokat betegeskedtem. Lajos a szlovák és lengyel tanárom volt. Ez minden. A halálom után írt nekem egy verset emlékemre. 53-ban haltam meg tífuszban. Ha találkozom Stúrral, megmondom neki, hogy meg akarja bosszulni a halálát. De az igazság néha sokkal egyszerűbb, mint gondolná, Hronsky úr. Uvednú si prenáhlo kvet. Ty pekný kvet Hrona. V duši tej svet opúšťala, v láske viere k svojim stála zbožná Antigona.
Francisci, vedúca osobnosť revolúcie, Štúrov väčší odporca a kritik. Toho by som tu nečakal. Prišiel som až z Debrecína. Nestihli sme sa pomeriť. Zmeškal som pohreb. Sú tu všetci, čo? Spomínal ma niekto. Majú na mňa ťažké srdce. Možno je aj dobré, že som to nestihol. Posledný, koho chcem vidieť, sú Urban alebo Hoďa. Ale napriek všetkému, čo medzi nami bolo, Štúra som si vždy vážil. Znamenal pre mňa veľa. Prečo ste s ním mali spory? Najskôr kvôli novinám. Myslím si, a aj som mu to napísal, že činnosť šéfredaktora nevykonával najlepšie. Predostrel som mu teda svoju koncepciu, no on si robil aj tak po svojom. Tie noviny boli všetkým na smiech. Mal to byť politický nástroj, no nestalo sa. A potom kvôli Prešovu. Odišiel som tam študovať právo a stretával som sa predovšetkým s Maďarmi, lebo väčšina študentov boli Maďari. A to mu vadilo. Nie, aby to napísal priamo mne, nie. Ohováral ma v listoch iným vraj, prečo sa nestretávam so slovenskou študujúcou mládežou. Viete prečo? Lebo je to dobytok. Preto. Ja som si myslel, že ste mali konflikt kvôli vodcovstvu v revolúcii. Štúr bol duchovný vodca, to áno, ale veliť vojsku. Urban, ten bol celý čas chorý, ledva sedel v sedle a Hoďa sa v predvečer revolúcie vrátil do Mikuláša. Vraj je to proti jeho presvedčeniu brať do ruky zbraň, keď je kňazom. Velenia sa ujali Bedřich Bloudek a František Zach. Ja s Daxnerom a Bakulínim sme organizovali gardy. Zatkli ma, no nemohli mi nič dokázať, tak ma pustili. Vo vojenských knihách som si naštudoval povely a stal sa kapitánom dobrovoľníckych oddielov. Idem s pánom Bohom, pán Hronský. Ľudovítovi som povedal, čo som mal na srdci. Hádam sa mi domov. Pocvala ľahšie. Cesty. Lial som. Nenahraditeľný. Osamelý. Nekompromisný.
ste v poriadku, pane? Zjavil sa v tom najtemnejšom okamihu. Ja som bol s nebohým Ľudovitom Štúrom v priateľskom styku. Chodievali sme spolu na poľovačky. Boli sme dohodnutí na pondelok na štedrý deň, ale v sobotu za ním prišli dvaja chlapci ako honci a okolo 10:00 s ním odišli smerom do Vinic. Tých dvoch som hneď v ten deň po nehode podrobne vypočul a tak vám viem presne povedať, ako sa to stalo. Poľoval vo Viniciach. Postupoval k Šenkviciam, až prišiel k priekope, ktorá oddelovala Vinice od Roli. Keď ju mal preskočiť, pušku si zavesil na plece cievami nahor. Pri preskakovaní sa však pošmykol, spadol, puška sa pretočila cievami rovno na stehno a kohútiky pri náraze na zamrznutú zem vystrelili. Celý náboj aj s fujtášom mu strela vohnala priamo do nohy. Okolo šiel vozár s rebrinákom. Volal sa Švrlinák. Raneného naložili a odviezli do domu k jeho švagrinej Rozine Emresovej. Ten Švrlínek si za to vypýtal 50 grajciarov. Prvý ho ošetril doktor Gajari, lekár, ktorý žije v dome Emresovcov. Štúr si dal zavolať z Bratislavy svojho známeho doktora Majera. Prekladali sme ho na plachte, lebo nemohol ani sedieť. 3 týždne ležal v bolestiach. Ošetrovali sme ho Jozef Kuchta, Ondrej Lauda, Michal Hýl a ja. Ranu sme mu umývali smradľavou zelenou vodou, no tá mu spôsobovala horúčku. Tak nám nakázal, aby sme používali konský moč. Keď sa rana zacelila, všimol si, že noha je kratšia. Požiadal doktora Gajariho, aby mu ju natiahol. Za žiadnu cenu nechcel krývať. Keď to doktor urobil, rana sa znova otvorila a začala z nej silno tiec krv. Ťažko umieral v tak mladom veku, čo usudzujem z toho, že povedal: nerád by som umrel, ešte mám mnoho práce. Toho dňa o 9:00 večer vydýchol naposledy. Pýtval ho doktor Gajari a ďalší. Ako svedok mal byť Jan Kalinčiak, no požiadal ma, aby som to urobil za neho, že neznesie pohľad na mŕtvého Štúra. Meso od hrude nadol na celom drieku mal pekné, čisté, no okolo rany čierne. Stehenná kosť bola roztrieštená na kopu malých úlomkov. Hlúpa a nešťastná náhoda. Môže sa taký veľkolepý život skončiť tak banálne? Irónia osudu. Moje pátranie sa skončilo.